Janka, Fabio, my sme vás zastihli v tréningovom procese, tak pár dní pred prvým kolom, aké emócie sa vo vás odohrávajú? Kľudne povedz. Tak ja neviem, či sa ti bude páčiť, čo poviem, ale ja mám teda trošku trému. A zároveň sa to zmieša vo mne aj s obrovskou radosťou a nedočkavosťou a teším sa na ten zážitok, teším. Aj keď my sme zvyknutí, my profíci tancovať pred ľuďmi, ale aj tak aj ja mám veľký rešpekt. Z toho tvojho pohľadu profesionálneho tanečníka, v čom je to iné, ten priamy televízny prenos? Je to úplne iné, je to úplne niečo iné. Presne momentálne mi neprídu slova presne, že v čom, ale je úplne iná emócia. Ja si myslím, že takú emóciu, čo ja som vyskúšal v Let's Dance, sa mi nikdy nestalo. Ako prebiehajú tie vaše tréningy? Mali ste už možno aj nejaké trošičku slabšie chvíľky? Ako sa možno podržíte navzájom? Myslím si, že celkom fajn prebiehajú naše tréningy, lebo napriek tomu, že ja som si to veľmi želala, sme až tak netlačili na pilu. Boli sme takí... Nakoniec som dala naozaj na Fabiove slová a povedala som si, že asi vie, o čom hovorí. On sa totiž to veľmi bál, že teraz, keď takto príde Let's Dance, že my už budeme úplne unavení po tých tréningoch, už na začiatku. A tak sme išli na to krok za krokom. Sme si našli cestu proste, ako spolupracovať a aj čo boli jej očakávanie, aj čo ja ako profik som vedel, že čo jej čaká ďalšie mesiace, takže sme si našli cestu spoločnú. Aká je teda Janka žiačka? Ja som počula, že už máš pre ňu aj nejakú prezývku. Kľudne to povedz. Ona je Dory. Vysvetli. Takže kto pozná Dory, je presne tá, ktorá že teraz to vie a deň potom už to nevie. Áno, tí, ktorí náhodou nepoznajú tú rozprávočku, tak Dory bola rybička, ktorá nemala absolútne žiadnu pamäť. Som ja, rybička, takže Dory. ona je Dory. Jani, a prešlo na teba niečo z Fabiovho talianskeho temperamentu? No, možno ani nemuselo úplne, lebo ja som zasa z východu a to by sme sa tak mohli aj porovnávať, že kto ho má viacej. Tak hej, ale zase je to také príjemné, keď vidím oproti sebe niekoho, kto je v niečom podobný ako ja. Aj si zrkadlíme nejaké veci, napríklad aj v dochvíľnosti príchodov na tréningy a tak, no. Niekedy on namešká viac ako ja. Nie, to nie je pravda. Vidím, energia brutálna, takže s akými kartami idete do prvého kola? Na ktorý možno moment sa tešíte, že bude taký ten zimomriavkový, že si poviete, že wow, je to tu? Tešíme sa, ja neviem, asi na tú atmosféru, na to, čo... Na tú reakciu. Áno, a keď zaznejú naše mená, tak sama som zvedavá, čo to so mnou urobí. Tak. Držíme palce, nech tréningy dopadnú dobre a vidíme sa v prvom kole. Ďakujeme, Leni. Ďakujeme pekne. Tešíme sa na vás. Čau.